vítam ťa pri dnešnom výklade kariet. Kým budem hovoriť, tak si pokojne vyber jeden z dvoch balíčkov. Prvý tu máme takéto pierko od mojej Andulky a druhý je takýto nazar, prívesok. Dnešnou témou je, ako prehlbiť našu kreativitu. A kým si teda vyberiete, zatiaľ by som chcela nadviazať na naše predchádzajúce video, kde sme si hovorili o tom, čo je to kreativita a že každý ju vlastne máme v sebe. Pretože v poslednej dobe som si naozaj všimla, najmä na Instagrame, že sa nám rozšírili rôzne možnosti, kurzy o tom, ako boostnúť našu kreativitu. Ale chcela by som vlastne nadviazať a ubezpečiť ťa, že žiaden kurz ťa kreativite naučiť nemôže. A ani žiaden certifikát z teba neurobí tvorcu. To, čo potrebuješ, je pokojná myseľ, telo a dve ruky. A ak máš tieto dve veci a ideálne aj šálku kávy alebo čaju, čokoľvek s kofeínom, tak si šťastný človek podľa mňa a môžeš tvoriť. Tak, balíček číslo 1. A toto si zatiaľ odložíme. Vítam balíček číslo 1. Tu vnímam, že tvoja kreativita je súčasťou takého veľmi hlbokého procesu, tvojho ako keby vývoja smerom k celistvosti, alebo nechcem povedať dokonalosti, ale celistvosti. A vzniká tu u teba ako keby taký dialog medzi vedomým a nevedomým. Často určite vidíš rôzne znamenia a symboly. Hej, najmä v snoch, alebo dobre ti funguje tvoja imaginácia. Je dobré si práve uvedomiť, že tvoja kreativita, tvoja tvorivosť pravdepodobne nikdy nevznikne v tvojej hlave, v tvojej mysli. A že tvoje sny, tvoje pocity, ale aj tie tvoje tiene, to všetko chce byť ako keby premenené na niečo vonkajšie. Hej, a to už sme sa bavili minulé. Nezáleží na tom, či maluješ, či tancuješ, či spievaš, alebo či pracuješ s textom, slovom. Vnímam tam taký ako keby pocit stagnácie. Mám ti odkázať, že je to tak v poriadku, že to je práve taká tá pozvánka k introspekcii tvojej vnútornej. Niekomu by určite pomohlo, ak je ten typ, samozrejme, viesť si denník snov, aby si vedela a mohla si zaznamenať si, aké sny sa ti opakujú. A čo ti tým vlastne chcú povedať. Hľadaj rôzne symboly a kdekoľvek ich zachytávaj.
Jo? Napríklad nachádzaš pierka na zemi. Tak to sa mne dosť často stávalo. Alebo vidíš rôzne obrazce, napríklad v kávovej usadenine. Môžeš s nimi teda pracovať, napríklad výtvarne alebo hrou, alebo keď počuješ náhodne nejaké rozhovory, môžeš o nich písať. Čo sa týka tej imaginácie, mi už išlo slovo meditácia, tak tam by určite práve mohla pomôcť meditácia, nechať sa viesť obrazmi, ktoré prichádzajú a potom ich zhmotňovať. A zase je jedno, či malbou, tancom, čokoľvek. No a teraz mi k tomu prišlo, že takú spoločnú meditáciu by sme si mohli aj urobiť. Uvidíme. Ešte skúsime tieto karty, čo znamená tá väža. Hej, ale podstatou je úplne vynechať logiku a dovoliť predstavivosti ísť kamkoľvek. No, nemusíš nevyhnutne chápať význam symbolov, tu vidím, ktoré nachádzaš. Tvojou úlohou je len ich zachytiť. Hej? Práve preto je tu asi ten záhradník. Čo zaseješ, to máš. Takže len tie symboly zachyť a zhmotni. Možno ti nakoniec význam dajú, alebo až po čase a možno ani nikdy rozumovo nepojmeš, čo sa ti udialo, nejaká synchronicita alebo nejaký aha moment. To nevadí. Tvojou úlohou teraz naozaj je preskúmavať a postupne sa učiť dôverovať ten svoj kreatívny proces, tú tvoju cestu a že tá tvoja obrovská tvorivá sila spočíva práve v prepájaní tvojho nevedomia s tým vedomím. Áno? A súvisí s tým aj spoznávanie vnútorných archetypov, ako je starená, vedma, čarodejnica. Dovolím naozaj prehovárať v tom umení. Čím viac sa spoznáš na tej potlačenej nevedovej úrovni, tak tým viac energie získa tá tvoja tvorba, viac autenticity. A ja som sa dopytovala na tú väžu. Ja si myslím, že niekedy tá práca s tou tieňovou energiou môže vyniesť na povrch rôzne nejaké také ako nespracované veci a traumy. Takže preto asi to varovanie, že máme byť opatrní a ak sa dá, tak nebyť na celý ten proces sami. Ale máš tu naozaj veľmi krásny odkaz, že v tvojom nevedomí sú tvoje poklady. A to je naozaj veľmi pekné. Ešte tu máme kartičku s odkazom, tak sa môžeme pozrieť, čo ti ešte chce. Tak to bolo veľa. Asi máme toho veľa čo povedať. Čo ti ešte chcú povedať tieto kartičky? Strach prekonám tak, že doplň si. Buď ti môže byť, to správne, ak to dobre vidíš, buď ti môže byť tento obrázok inšpiráciou k tvojej malbe alebo k nejakému tvojmu dielu, alebo si doplň. Tak, ďakujem balíčku číslo 1 a ideme na balíček číslo 2. Si to poskladám.
Tak, vítam balíček číslo 2 a môžeme rovno začať. Tu ma až tak ovalila taká iná energia, taká veľmi hutná, by som povedala, oproti tomu prvému snovému balíčku, takému, tam som sa cítila ako Alenka v ríši divov. Tak, ako nakopnúť kreativitu? Tu sú potlačené túžby, emócie, vášeň, oheň, ego. Ja si nemôžem pomôcť, ale ja vidím ako keby papier, plátno. A teraz ťa vidím, ako maluješ a používaš naozaj krásne farby a všetko, ale to plátno je také veľmi, veľmi suché. A nie je tam práve tá voda, tie emócie. A ty to aj zistíš po čase, lebo ten papier ti samozrejme už nedovoluje asi ďalej pracovať so štecom. Tak a potom tam zase pridáš veľmi veľa vody, ktorá sa ako keby vylieva a ty nevieš ako keby pracovať s emóciami. A to ti spôsobuje v tvojom kreatívnom procese problémy. A zároveň sú tu ako keby stále také rovnaké procesy, postupy, ako tvoríš, šablóny. Takže preto mi tam možno chýba tá vášeň. Až taká živočíšnosť mi ide z obidvoch týchto žien. A pritom v tebe to je. A ty si vždy túžila byť taká, čo je veľmi, veľmi zvláštne. Čo by pomohlo? Práca s frustráciou určite. Blázon. Všímať si, čo ťa najviac rozčuluje, čo ťa trápi a ideálne hneď sa snažiť pretvárať tie tvoje emócie do nejakej tvorby. Zase, môže to byť písanie, kreslenie, malovanie, tancovanie, čokoľvek. Podstatou je prepustiť tie myšlienky, ale naozaj tak ako bez cenzúry. Úplne ich môžeš až tak vykričať, nech vypláva všetko, čo je v tebe potlačené. Tú svoju tvorbu by si mala používať tak, ako nejaký ventil. A je veľmi dôležité, práve ten okamih je veľmi dôležitý, keď pocítiš nejakú tú iskru, alebo vášeň, hnev, ale aj smútok, tak si i hneď musíš dovoliť tvoriť. A neboj sa použiť to umenie ako ventil. Práve to je tá tvoja jedinečnosť, v tom je tá tvoja tvorivá sila, tvoj rukopis. Sú tu aj také ako keby rôzne spomienky z detstva. To mi tam išlo už na začiatku. Také ako keby zakázané túžby, tvoje sny, nejaké potlačené časti, to všetko sú tvoje suroviny pre tvorbu. Takže tvoj boost kreativity je nechať hovoriť tvoj vnútorný svet. Nech je akokoľvek bláznivý, crazy, ale musíš byť k sebe úprimná. Neanalizuj. Veľmi by som tam nezapájala tú mužskú ako keby časť, tú analytickú, tú pravú hemisféru. Len tvor. Aj hnev, aj túžbu, aj vinu.
tvojou úlohou momentálne je zistiť, čo v sebe odmietaš a čo potláčaš. A akú časť seba sa bojíš svetu ukázať. Pusti tú kontrolu nad svojimi myšlienkami. Priznaj si aj svoje najhlbšie túžby, vášne a vyvaruj sa takému deleniu emócií na dobré a zlé. Tvoje umenie je pretlak. Hlas niečoho, čo je potlačené. A pozor, ako aj pri tom prvom balíčku, zaujímavé, že na tom istom mieste, mi tu vybehlo, že tá práca s potlačeným vnútrom nemusí vždy vydrať na povrch pekné veci. Takže naozaj opatrne, a ak sa dá, tak na tento proces určite nebuď sama. Ešte, ako v tom prvom balíčku, si vytiahneme nejaký odkaz pre teba. Takže kartička s odkazom pre teba. To, čo viem, môžem použiť na. Takže zase, buď ti môže poslúžiť kartička ako inšpirácia, alebo si kľudne doplň. Je to špecifický odkaz pre teba. Tak, a sme u konca. A ak ťa dnešný výklad oslovil, budem veľmi rada, ak mi zanecháš komentár, like, odber, čokoľvek. Ďakujem za zhliadnutie a uvidíme sa na budúce.